Jack Stone, zdravím vás u dnešnej reportáže. Takže dneska sme v podniku Rick and Jones a tuto máme ich pracovníkov aj tuto majiteľa. Takže dobrý deň, pán majiteľ. Dobrý deň. Takže, takže vy ste ako jeden z prvých podnikov v tomto meste. Aké máte plány do budúcna? No, však zatiaľ na tento podnik sme rozmýšľali, že možno kúpime nejaký ďalší, alebo aj tú cukráreň vedľa, ale zatiaľ chceme len tento Rick and Jones. Čo to také robíte alebo predávate? Aké jedlá, aké pitia, aké... No však máme tu samozrejme nejaké alkoholické, napríklad že pivo, nejaký aj tvrdší, nealko tu máme. Potom tu máme klasické jedlá a naše tradičné slovenské z našej pôvodnej krajiny. A aké napríklad? Máme tu že pyrohy, brinzové halušky, potom tu máme nejaké napríklad horálky, chrumky. Počkajte, aké brinzové šušky? Halušky. Jej halušky, to som nikdy nepočul, neviem. Dobre, No, môžete dať, to je dobré, výborné to je. No Pripravuje to tuto najlepší kuchár po mojej pravici. Potom, dobre, tak my tu nevyspojíme teraz kuchára, takže pán kuchár, poďte bližšie ku mne, Áno, prosím vás. Takže, ako ste sa vy dostali k tejto práci? Máte nejakú školu? No, školu mám vysokú školu. Mám stoučil aj za kuchára, som bol kuchár niekedy. Potom som prešiel, bol som spevák potom, ale naša spevácka kapela sa rozpadla, takže sme sa presťahovali do USA. Sme si to otvorili tento podnik a začali sme tu robiť títo tradičné naše jedlá. Ľudia si to veľmi pochvaľujú, že to je dobré, takže som veľmi rád, že im to chutná. Ináč, máte aj nejaké opatrenia, počkajte, teraz na majiteľ sa spýtam, môžete pán majiteľ. No. Takže veste aj núdzový stav, máte proti tomu nejaké opatrenia, že ak by vám tu takí kriminálnici prišli čo zlého robiť? No zatiaľ ne, ale pracuje sa na tom. Hľadáme sekuriťáka a no tak. Sekuriťáka, no. A vy ste pán čašník však? Barman. Barman, hej? Takže, áno, ja som barman tuto. Ako sa vám tuto v tejto jedálni, či toto kuchárni, či reštaurácii pracuje? Veľmi dobre, je tu príjemný kolektív, hlavne a sú tu hlavne starostní ľudia, ako či už pán majiteľ, tak i ten skvelý kuchár. Prečo ste sa práve rozhodli ísť tuto pracovať a nie niekam do mesta? Pretože mi to prišlo hodnejšie. Máte dobrý plat? Ak viete nám prezradiť nejakú sumu? Áno. Bohužiaľ nemôžem prezradiť, ale plat je dobrý. Dobre. No a aj tuto pána kuchára sa spýtame, takže že ako to máte vy s výplatou? Výplata je neskutočná. Takú výplatu som ešte nikdy nezažil, nevidel. Takže ako naozaj plat je neskutočný. Ale nemôžem vám prezradiť, pardon. Dobre. A tuto máme aj nejakého zákazníka, takže aj toho sa môžeme niečo obídať. Takže dobrý deň, takže ja som tuto miestny novinár, vy ste si tu prišli čo kúpiť? Super, konal sa nám čas. Zeptám sa, kto je řidič Rangerov Bílýho? Ja. Kdo? Ja. Tak poďte za mnou, pane. Čo sa to deje? Nevieme. Ja už sa zapekli tú situáciu, idem sa pozrieť vonku na to. Pane, mám vás dotaz. Jak si myslíte, že stojíte? Dobře nebo špatně? Asi špatně. Si to přeparkujte, ať vám nemusím vypisovat pokutku. Dobre. Musíš to otočiť. To je dobré, pardon, mrzí ma to. Jo, v pohodě. Už sa to nezapakuje. Tak šup, přeparkovat. Ja aj teraz? No tak tuto sa stala nejaká zapeklitá situácia, ešte sa máme niečo také zaujímavé. No takže čo si vy o tom myslíte tuto, pán šéf, o vašich zamestnancoch, že takto parkujú? Aký máte názor? Ja neviem. Vidím prvýkrát, že takto parkujú. Ja si myslím, že to je diskriminácia občanov. Je to diskriminácia občanov. Za to, že máme iný pôvod. Určite to je len preto. Nezaslúžia si to. Dobre, tak. A vy si čo to myslíte, pán, tuto, čo ste boli tuto za to trestaní? Ja si myslím, že policajti si robia len svoju robotu, ale ako nemusel to riešiť pán. Dobre, tak je... Dobre, ešte si niečo k tomu povedať?
Nie, poriadku. Dobre, tak ja vám ďakujem teda za rozhovor a ja tu Jack Stones sa s vami lúčim, môžete aj vy pozdraviť, môžete aký odkaz dať, takú, že Navštívte našu reštauráciu, Navštívte našu máme reštauráciu. najlepšie jedla. A najlepšie Najlepšie ceny, jedlo. určite. Najlepší kuchár som. Presne, najlepšieho kuchára v meste máme. Nikde inde lepšieho nenájdete. dobre. Tak ďakujem vám za tieto slová. Určite príďte pozrieť túto chlapcov Rick and Jones. Majú sem aj také tradičné jedlá zo Slovenska, čiže aj nejaká taková cudzia kuchyňa. Dobre, takže my sa s vami lúčime a Jack Stones pre televíziu Weasel News. Dovidenia.